To, čo na prvé počutie znie ako nezáväzná komunikácia dvoch politikov, je dnes hitom elektronických médií a internetových portálov. Podľa Igora Matoviča totiž ide o dôkaz, ktorý usvedčuje Radoslava Procházku z pokusu o podvod pri prezidentských voľbách. Radoslav Procházka to vidí presne naopak a je presvedčený, že v konečnom dôsledku si ľudia urobia svoj názor sami. Kde je pravda? Koho a z čoho nahrávka usvedčuje? Odpovie v dnešnej téme dňa Igor Matovič a Radoslav Procházka. Vítajte pri sledovaní témy dňa na TA3. No a v štúdiu televízie TA3 hneď na úvod dnešnej témy dňa vítam Igora Matoviča. Dobrý večer. Dobrý večer. Dnes ste mali mediálny deň. Čakali ste, že v súvislosti s nahrávkou príde takýto deň tak skoro? Priznám sa, že nečakal som, lebo to ja som si to tak, aj som verejne veľakrát slúbil, že najlepšie je, aby sa takéto veci zverejňovali v čase predvolebnej kampane, aby vtedy ľudia naozaj plne informovaní pristupovali k volebným urnám. A ja som dal viac menej taký verejný záväzok, že najneskôr nejaké 2 týždne pred voľbami tú celú nahrávku zverejním. Takže vám to načasovanie v podstate nevyšlo? No, Slovensko žije hokejom. A myslím si, že dnes žije hokejom a v politike žije váhostavom. Takže ako zverejnenie tejto nahrávky vyhovuje dnes podľa mňa iba dvom ľuďom, a to je Radoslav Procházka, že čím skôr sa na to zabudne a bude za tým, a po druhé Smeru, že na prekrytie kauzy váhostav úplne ideálne. Jednoducho, aby sa zabudlo na hriechy Smeru, tak tu urobíme nejaký spor v opozícii, aby čím skôr nám ľudia vlastne odpustili naše prešlapy pri váhostave. No tak to by ale predpokladalo istý vývoj. Na ten sa vás opýtam, pretože stále nie je vlastne jasné, ako sa tá nahrávka dostala na verejnosť, ale takým posunom oproti včerajšku, keď teda bolo jasné, že tá nahrávka je na svete a ľudia si ju môžu vypočuť alebo prečítať jej prepis, taký posun nastal pri vašej výzve, keď ste vyzvali Radoslava Procházku, aby odišiel z vysokej politiky. On to neprijal. A podľa prvých hodnotení, napríklad od Jana Baránka, ktoré som si mohol dnes prečítať, politológa, sa môže táto záležitosť skôr otočiť aj vo váš neprospech. Ako to vidíte vy? Tak samotná nahrávka má hodinu 10, čiže to je veľmi veľa na to, aby ľudia, ktorí majú čas sa venovať politike, možno minútku, dve, aby si to vypočuli všetci komplet. Takže takisto aj prečítať si celý prepis zaberie možno šikovnému človeku, čitateľovi možno pol hodinu. Takže predpokladám, že veľmi veľa ľudí sa bude rozhodovať iba na základe takých nejakých kusých informácií a možno vyjadrenia aj politológov a podobne. A o to viac si myslím, že aj politológovia, aby to bola taká výzva aj voči politológom, aby sa snažili byť objektívni. Lebo dnes, keď objektívne sa kdokoľvek pozrie na to, čo bolo zverejnené, tak v skutočnosti aj tým, že Radoslav Procházka povedal, že áno, nahrávka celá je autentická, je pravdivá, to znamená, tým pádom potvrdil pravdivosť aj tých častí, ktoré boli minulý rok v lete zverejnené, ktorých hovorí o tom, že áno, je ochotný platiť v pohode pol na pol, ktorých hovorí, že nemá problém s platením bez dokladu do akejkoľvek výšky, keď sa ja ho pýtam, že teda tak zhrozene, že to znamená aj 90% bez dokladu, jemu to je jedno. A takisto tým pádom potvrdzuje aj právo z toho, kde hovorí, že už do 18. februára, čiže ďaleko, ďaleko ešte pred termínom prezidentských volieb, minul 300 000 eur. Následne potom tesne pred prezidentskými voľbami oficiálne pre ministerstvo financií priznal 123 000 eur, čo dokopy vlastne je 423 000 eur, ale celkovo oficiálne priznal o skoro 200 000 menej. Čiže v podstate Radoslav Procházka sa dnešným dňom usvedčil zo všetkých troch obvinení, ktoré ja som voči nemu vzniesol pred rokom a ktoré vytrvalo 11 mesiacov zapieral a hovoril, že vlastne na tom nie je nič pravda, my sa nikde na túto tému nestretli, bol ochotný ísť aj na detektor lži. A všetci vieme, že nakoniec jednoducho na ten detektor neišiel a zrejme preto, lebo jednoducho vedel, že klamal a tá nahrávka ho usvedčí. Ja už niektoré z odpovedí Radoslava Procházku poznám, nie preto, že by som nejak videl do budúcnosti, ale práve preto, že sme mali dnes možnosť sa zhovárať aj s ním. Boli sme ochotní a inak nám to technické možnosti ani nedovolovali nahrať rozhovor, keďže sa nenachádzal v Bratislave. Takže záznam z tohto rozhovoru by sme si potom pustili v druhej časti tejto relácie. Ja sa ale vrátim k tomu, čo som už predoslal, že teda tie hodnotenia sú prvotne, že sa to môže zvrhnúť alebo zvrtnúť nielen teda v neprospech jednej či druhej strany, ale aj druhej strany. To znamená aj vo váš neprospech. Nemyslíte si, že k takým tým rozpačitým hodnoteniam prispieva aj to, ako tú celú vec dávkujete verejnosti, teda v úvodzovkách dávkujete? Váš taký jeden z najbližších
kolegov v Národnej rade Daniel Lipšic hovorí, že keď niečo chodí ako kačica, kváka ako kačica, neviem, pláva, neviem čo všetko, tak je to kačica. Ak ja by som to teraz mohol parafrázovať, ak teda niekto nahrá tú nahrávku, ak sa potom zverejnia jej časti, ktoré vyhovujú práve vám, ak teraz je zverejnená celá nahrávka, tak ťažko si asi niekto podľa tých pravidel, ktoré som povedal ako prvé, nebude domýšľať, že ste to boli práve vy, kto takýmto spôsobom dávkuje tú celú záležitosť verejnosti. Ak teda ešte k tomu priradím aj to, že prvýkrát ste pred verejnosť touto záležitosťou vyšli až 3 mesiace po prezidentských voľbách, ak si správne pamätám. To znamená, nepovedali ste to hneď, ako ste sa to dozvedeli. Nepovedali ste to hneď, ako ste urobili tú nahrávku. Nemyslíte si teda, že ste si tak trochu aj sám sebe uškodili tým, ako postupne zverejňujete alebo prezentujete túto záležitosť verejnosti? Čiže na tú prvú otázku, alebo na tú poslednú, teraz ste ju zopakovali vlastne. Pochopil by som, ak by sa ľudia na mňa ukazovali, ak by na mňa ukazovali prstom minulé leto, že tie časti, ktoré boli zverejnené, že zrejme to išlo odo mňa. Ja som sa aj vtedy priznal, že vlastne samotná tá nahrávka, jak bola vlastne tie jednotlivé úseky, tam boli iba 6 minút nahrávky, ako naozaj sa snažil vybrať to najpodstatnejšie, lebo teda s hodinovým záznamom viem, že ľudia jednoducho by to nepočúvali. Tak vtedy by som pochopil, že budú ukazovať na mňa, lebo vtedy som naozaj disponoval to nahrávkou de facto iba ja a mal som ju na pár miestach zálohovanú, kde som si myslel, že je v bezpečí. Ale po novembri minulého roku, kedy si vlastne nahrávku vypýtala Národná kriminálna agentúra, kedy počkajte, vlastne... Ale aj vtedy pri tých častiach ste hovorili, že za tým nestojíte vy, že to vám ano, nejako... Hovoril som, ale hovorím, že vtedy by som ešte tak, ako tak ľudí pochopil, že teda budú hovoriť a ukazovať na mňa prstom. Ale od novembra minulého roku, kedy si už nahrávku vypýtala Národná kriminálna agentúra, Na vykonanie expertízy, či je práva, lebo Radoslav Procházka stále hovoril, že tá nahrávka je zostrihaná, že on nehovoril o pol na pol, že Černota a oficiálne, on hovoril pol na pol, platba dopredu a platba potom a podobné takéto veci. Tak Národná kriminálna agentúra začala konať. Ja som sa podrobil testovaniu hlasu pri tej znalkyni, kde si teda ma nahrávala pri nejakom rozhovore, porovnávala tie hlasové vzorky. A prácne sa Národná kriminálna agentúra dopracovala k tomu potvrdeniu, že je pravdivá. Keby Radoslav Procházka bol chlap a priznal pred rokom, že nahrávka je pravdivá, tak ušetril by prácu aj polícii v tomto. Ale to som chcel povedať, že vtedy som odovzdal vlastne celú nahrávku polícii a odtedy vlastne už si žije svojím životom, lebo vlastne už má prístup ako obvinený aj Radoslav Procházka k tejto nahrávke u polícii, keď nahliada do spisu. Takže odteraz už tých ľudí, ktorí to mohli zverejniť, je viacero. Ja som na začiatku povedal argument. Ja si myslím, že politický marketing ovládam dokonale, alebo dosť dobre. A nerobil by som taký hlúpy krok, aby som takto vzácny pre mňa materiál zverejňoval v čase hokejových majstrovstiev. To je hlúposť. Akože vyhovujú to naozaj teraz iba Procházkovi alebo Smeru na prekrytie kauzy Váhostav. Ovládate aj literatúru Artura C. Clarka? No, možno, čiastočne. Tam je naozaj vesmírna odisea a on tam hovorí na jednom mieste, ja som si ho veľmi dobre zapamätal, lebo zase to je taký môj obľúbený obor, hovorí, že jedenkrát je to náhoda, druhýkrát je to zhoda okolností, ale tretíkrát už je to konšpirácia. To znamená, jedenkrát, ak sa objavili časti tej nahrávky a vy by ste sa nečudovali ľuďom, ak by ukazovali na vás prstom, no kto ich iný mohol zverejniť ako vy. Alebo zostrihať účelovo, pretože to sú práve tie časti, ktoré vyhovovali vám. Teraz už je celá nahrávka a sú tam časti, ktoré vám aj nemusia vyhovovať. Ozaj ten, že ste prišli až 3 mesiace neskôr s tou nahrávkou, respektíve s tou kauzou vôbec, ešte ste vtedy ani nepovedali, že vôbec nejakú nahrávku máte a tak ďalej. No a tretia teraz vec a opäť trocha predbieham, pretože si budú môcť naši diváci pozrieť aj vyjadrenia Radoslava Procházku, ale on to koniec koncov povedal aj na tlačovej konferencii. On tvrdí, že on nemohol mať tú nahrávku zo spisu, pretože v čase, keď ste ju tam už vydali na požiadanie vyšetrovateľov alebo orgánov činných trestnom konaní, tak už nebol účastníkom tohoto sporu. Takže on absolútne odmieta, že by on mohol disponovať nejakým spôsobom toho nahrávkou. Môže byť, ako hovorím, že dnes dvom ľuďom vyhovuje, aby táto kauza prehrmela, a to je Smer a Sieť. Akože to sú dve strany, ktorým vyhovuje, aby to zaniklo popri tých hokejových majstrovstvách. Ja som dával verejný prísľub, že to zverejním 2 týždne pred voľbami, lebo najviac vyčítam politikom, že spoliehajú sa na to, že vlastne ľudia majú krátku pamäť a do volieb zabudnú. Keď dnes to je zverejnené, áno, môže sa stať, že do volieb ľudia bohužiaľ zabudnú a už nebudú vedieť o Procházkovom pol na pol alebo nejakých prepratých niekoľko 100 000 eur v kampani. A chcel som vyjadriť k tomu, ja som to aj pred rokom hovoril, ale zase keďže ľudia majú krátku pamäť,
si to povedali dvakrát už, že som to zverejnil až 3 mesiace po tom, ako sa to stalo. Ja som to vtedy hneď hovoril, že ja som mal možnosť voľby zverejniť to a de facto ovplyvniť prezidentské voľby a urobiť taký výkyv, ktorý nakoniec možno by sme znášali dôsledky doteraz všetci, že by sme mali Fica prezidentom, alebo počkať, kým skončí prezidentská kampaň, následná eurokampaň a následne to hneď zverejniť. A presne tak, ako som povedal, ten druhý prípad som to urobil. Po skončení obidvoch kampaní, hneď ako skončili, som to zverejnil. No, tu som ja počul a ešte, prepáčte, ste povedali dvakrát to, že niečo, že účelovo zostrihať. Podľa mňa to, čo bolo zverejnené, to bolo to najdôležitejšie v tej prvej fáze. To, že teraz Radoslav Procházka sa opiera o jedno tvrdenie na konci, že hovorí, že vieš čo, ale ja nikomu nebudem nič dlžný vlastne, ja nikomu nemám žiadne záväzky. A Klamárovi, ktorý 11 mesiacov tu celé Slovensko klame, že vlastne on nikdy sa som na tú tému nerozprával. Je ochotný ísť na detektor. Aby som ja veril, že on nemá žiadne záväzky, to je, jednoducho to nemá váhu takéto slovo, ano, ktoré bolo vyslovené. Ano, čiže pre mňa teraz operovať s takýmto niečím tvrdením, že povedal, že nemá voči nikomu záväzky. Kto by to priznal? Fico by priznal, že má záväzky voči Výbohovi, Brhelovi, Širokému? No nepriznal v žiadnom rozhovore. Priznali by ste vy, že za tým mohla byť aj iná situácia, iný dôvod, že došlo k tomu trojmesačnému oneskoreniu? To znamená, že by možno nebola pravda to, čo ste teraz práve povedali, že ste nechceli ovplyvňovať prezidentské voľby, lebo však vy ste tam nemali svojho kandidáta, tak prečo by ste mohli mať takúto obavu? Alebo že tam bol proste nejaký iný dôvod. Priznali by ste, ak by tam bola iný dôvod? Ja sa snažím v politike neklamať a naozaj sa snažím bojovať v prvom rade proti zlodejom v politike a proti klamárom a podvodníkom. No tak mi teda takže bolo by veľmi, veľmi zvláštne, aby som teraz vlastne tu sa snažil nejak tam manipulovať tým. Ale takýchto situácií ja sa riadím takým svojim vlastným pravidlom, že keď neviem úplne pochopiť konanie druhého človeka, tak sa snažím vžiť do jeho kože. No. A vtedy, keď kdokoľvek sa vžije do mojej kože a zistí, že dozvedel by sa takéto niečo, že vlastne prezidentský kandidát, ktorý príde a má krásne spoty o tom, ako on chce vyčistiť Slovensko, ako on chce ponúknuť novú službu ľuďom. A naozaj uveríte mu, jednoducho na chleba si ho môžete natierať a zrazu vy ho zažijete za zatvorenými dverami, ako v pohode vám povie, že nemám problém to platiť pol na pol. Nemám problém černotu. No a potom sklamaní teraz to 3 mesiace držíte vlastne pod pokrievkou. Chcem sa dostať totiž k tomu a to teraz naozaj, verte mne, som si dal dohromady zo svojich vlastných informácií, ktoré som mal v tom čase, keď ešte len sa začali diať tieto záležitosti a ešte ste ale nevyšli s tou kauzou von. To znamená, niekedy, povedzme, 2 mesiace po prezidentských voľbách šírili sa informácie a často som v Národnej rade o tom, že niektorí poslanci obyčajných ľudí a nezávislých osobností chcú zmeniť poslanecký klub a že chcú odísť práve k Radoslavovi Procházkovi. A vtedy už vznikla špekulácia, či náhodou táto kauza a to, že ste ju zverejnili, nemá byť práve odpoveďou a istou sicílskou obranou voči takejto možnosti. To znamená, hovorili sa o konkrétnych menách, nestalo sa to znamená, ja teraz nebudem o tých menách hovoriť, ktoré mali odísť. Mali ste prísť o 2 alebo 3 poslancov v prospech Rada Procházku. Nebolo to náhodou tak, že ste naozaj účelovo konali tak, aby sa to nestalo, aby ste jeho spochybnili, aby tí poslanci od vás neodchádzali? Pán redaktor, ja mám rád vaše tieto večerné relácie, lebo si myslím, že sú to také relácie faktu. Ale teraz s touto otázkou sme zašli trošičku k tomu vašemu obľúbenému autorovi Clarkovi a k tým konšpiráciám, že myslím si, že čistá konšpirácia. Ja som sa teraz prvýkrát od vás dozvedel, že niekto od nás mal úmysel ísť k Procházkovi niekedy pred rokom. Takže naozaj komentovať niečo, že niekto mal niekedy odísť, ako mi prípada nenáležité. Naozaj prvýkrát to počujem, takže to prípada úplná hlúposť. Takže aj keby to tak bolo, priznali by ste to? A ak by to tak malo byť, priznali by ste to? My sme taký zvláštny ukaz v politike, že u nás poslanci všetci sú na klube absolútne slobodní a nič iné ich tam nedrží, iba to, že bojujeme za spoločné dobro. A nemáme žiadne, ja im nemôžem rozdávať nejaké štátne zákazky, sľubovať, že si budú môcť zosadiť svoje celé rodiny niekam do úradov, lebo jednoducho proti tomuto v politike bojujeme. Tým pádom si myslím, že to, čo tých ľudí drží, tak je naozaj tá sloboda, nezávislosť, že si to vážia. A najviac si vážia to, že môžu byť hlavne slobodní v politike, že nikto im nikdy neprikazoval, ako majú hlasovať. Ja si neviem predstaviť, že by u nás na klube bol niekto, kto chce niekam odísť a zrazu na základe niečoho môjho postoja v nejakej kauze zrazu by neišiel a podobne, aby sa proti tomu nepostavil. Ak raz našemu poslancovi bije srdce pre niečo, alebo pre niekoho, alebo pre Procházku by bolo, tak verím tomu, že je dostatočne slobodný na to, aby konal slobodne napriek akýmkoľvek okolnostiam.
Dobre, ďakujem pekne za odpoveď. Poďme ešte na druhý aspekt, alebo taký vid, ktorý sa v súvislosti s touto nahrávkou diskutuje a ktorý sa aj objavil. V tej nahrávke samotnej, najprv Radoslav Procházka hovoril, že tam tá časť chýba, ale ja som ju v tých prepisoch videl, sa rozprávate o nejakej osobe, dáme, ktorá už vopred vám mala avizovať, o čom sa budete s Radoslavom Procházkom rozprávať. To znamená, že od vás bude chcieť niečo pol na pol, niečo oficiálne, niečo neoficiálne. Môžete to potvrdiť, že také nejaké predbežné stretnutie ste mali, že vás niekto teda, kto sa hlásil k Radoslavovi Procházkovi s takouto požiadavkou oslovil? Ja som to pred teda necelým rokom viacejkrát povedal, že vlastne ja som prišiel vybavený nahrávacím zariadením, keď to tak mám povedať, bol to obyčajný telefón, na to stretnutie s Radoslavom Procházkom, lebo som vedel, že mu pôjde o inzerciu a bude ju chcieť platiť vlastne bez dokladu. Lebo mal som poprvé informácie, že v kampani to robí masovo, že jednoducho všetky médiá takýmto spôsobom vypláca a potrebuje nejak prepratiť tie peniaze, ako sa hovorí, alebo legalizovať, ktoré dostal od sponzorov. A druhá vec, veľmi dôležitý moment bol ten, že vlastne v septembri 2013 Radoslav Procházka poslal zástupkyňu svojej reklamnej agentúry za našim konateľom do Región Presu, do našej rodinnej firmy. A tá žiadala pre neho nakúpiť inzerciu a Radoslav Procházka to aj v tej nahrávke hovorí, že bolo to 8500 a 8500 eur, že vlastne malo to byť, že vlastne de facto pol na pol. No. A vtedy ju konateľ odmietol. A sa ma pýtala, akože teda prečo posielam cez Procházku takýchto ľudí za ním, že on to nerobí. A on, že ani ja to nerobím, že ja som mu neposielal, že to poslala Procházka. A preto ja som vedel, že také neúspel cez sprostredkovateľa, že bude chcieť, keďže nastojil na stretnutí v parlamente a chcel sa rozprávať o inzercii v Región Prese, tak som vedel, že ktorá bije. A preto som sa na neho nachystal, lebo áno, mohol som vtedy rozmýšľať nad tým, že ísť na políciu, ale keďže som vedel, že polícia je v rukách Smeru a Radoslav Procházka je pečený varený u Kaliňáka, čo je de facto šéf polície, tak som nedôveroval tomu, že bude to môcť byť objektívne vyšetrené. Tam práve tá moja otázka smeruje, pretože v takomto prípade, ak ste mali to avízo, že sa niečo také ide udiať, nemuseli ste ísť do úplného detailu, stačilo možno na polícii naozaj zabezpečiť to, že viete, že si má byť spáchaný trestný čin, že má ísť o politickú korupciu a policajti mohli urobiť oveľa kvalitnejší záznam, mohli vám takisto, lebo dobre, vy môžete mať svoju predstavu o tom, ako funguje polícia, ale máme tu iné prípady nedávno z oblasti zdravotníctva, kde naozaj policajti dokonca povedali tým ľuďom, ktorí mali takéto podozrenia, čo sa majú pýtať, akým spôsobom sa majú pýtať, aby to bolo dôkazne dostatočne presvedčivé. To znamená, aj vy ste sa mohli prísť poradiť a v prípade, že by vám neboli vyhoveli, tak vtedy by to bola možno ešte väčšia kauza ako v prípade, lebo nahrať ste si to mohli tak či tak potom, ako v prípade, keď to bolo takýmto spôsobom urobené. To znamená, aký je to aj odkaz smerom od vás ako ústavného činiteľa voči ostatným občanom, keď máte podozrenie, že sa ide diať, že ide prísť nejaká ponuka na korupciu podľa vás, že má prísť k nejakým prešľapom zo strany nejakého a pomerne významného politika, nebude aj kandidáta na prezidenta a riešite to sám takto svojpomocne prostredníctvom mobilného telefónu, neriešite to prostredníctvom vyšetrovateľa zákonnými prostriedkami, ktoré na to máme určené a hlavne pán poslanec, za to, keď ovládate politický marketing, ako ste hovorili, musíte ovládať aj legislatívu so súhlasom sudcu. A toto je jedna veľmi dôležitá vec, ktorú vám vyčítajú pri tomto odpočúvaní. Odpočúvať sa môže len so súhlasom sudcu, ktorý má posúdiť vopred, či je to opodstatnené, nie je to opodstatnené. Prečo ste naozaj nešli takýmto legálnym a systematickým spôsobom? Prepáčte, trošku ste mi teraz pripomenuli Radoslava Procházku, keď reagoval vlastne na to, keď som povedal, že tá nahrávka existuje. Tak reagoval prvé, že to je nenormálne. To zákonne ma mal najprv upozorniť na to, že si ma ide nahrávať. Áno, bohužiaľ dnes takto zvráteno je napísaný zákon. Politici si to tam pred približne 7 rokmi... No súkromný rozhovor. Pred 7 rokmi. Súkromný rozhovor, ale podozrenie z korupcie, keď predložíte vyšetrovateľovi podozrenie, že niekto vás alebo niekoho iného chce korumpovať a vravím, mali sme tu taký prípad, nechcem sa na ňo teraz zbytočne odvolávať, tak vyšetrovatelia postupujú alebo policajti postupujú úplne iným spôsobom. Odporúčia vám systém otázok, konštrukcií, tak, aby to bolo preukázateľné, ale musia ísť aj za sudcom. A to je ten dôležitý bod, tak, aby sa nám nevymyklo odpočúvanie
obyčajných rozhovorov, bežných, ktoré sa vedú medzi priateľmi, v rodinách a tak ďalej, a tak ďalej. Každý každého teraz, keď bude nahrávať, naozaj, ako to bude vyzerať? Dobre, veľmi veľa otázok ste dali, tak skúsim ich zodpovedať. Poprvé ste povedali súkromný rozhovor. Podľa rozhodnutiu Európskeho súdu pre ľudské práva z roku 1900, alebo v prípade z roku 1996, kauza Rádio TVIS a Slovenská republika, Európsky súd pre ľudské práva konštatoval, že rozhovor dvoch verejných činiteľov o veciach verejných, čo určite prezidentská kampaň je vec verejná, nepodlieha ochrane súkromnoprávnej. Čiže to nie je súkromný rozhovor. Jednoducho, teraz myslíte, to je údajný rozhovor Hudek Lexa, ale? Áno. Uh-huh. Jednoducho, tento rozhovor má právo takýto si občan urobiť, napriek tomu, že vlastne zákony chránia súkromný rozhovor. Čiže toto nie je, není dobre miešať hrušky s jablkami, že zrazu, keď ja som si nahral Procházku, teraz ľudia si môžu nahrávať súkromné rozhovory s frajerkami. Viete, aj tu nie, vás musím prerušiť, pretože dnes už je známe a jasné a píše sa to v jednej z tých kníh, ktoré nedávno vyšli a opäť je nechcem robiť reklamu, ale jej autor sedel takisto v téme dňa. Išlo o záznam, ktorý vyhotovila Slovenská informačná služba, respektíve krídlo, ktoré vtedy sa snažilo nejakým spôsobom, áno, aj politicky pôsobiť a zasiahnuť napríklad do prípadu únosu Michala Kovača a údajného únosu Michala Kovača mladšieho, tiež to ešte nie je uzavretá vec. Bolo to urobené odborne, legálnymi prostriedkami a so schválením sudcu takýto odposluch a aj preto mohol potom uniknúť na verejnosť. Dobre, čiže skúsim hovoriť, iný predtým príklad? Si veľmi veľa tých postojov dali a de facto v tom boli otázky. Čiže hovorím, to rozhodnutie Európskeho súdu pre ľudské práva je pre mňa záväzné a tým pádom pre mňa ochrana verejného činiteľa, alebo verejný činiteľ nepodlieha podľa mňa takejto ochrane. Môžem vám povedať ešte jeden príklad? Dobre, ne, skúsme. Ústavný súd Českej republiky o vyjednávaní poslancov na pôde parlamentu takisto hovorí, že tam majú právo hovoriť čokoľvek a je to politické vyjednávanie. Dobre. Každopádne ja si myslím, že keďže politici sa chránili tým, že v roku 2007 bolo im nepríjemné, že prenikol na verejnosť nejaký rozhovor medzi dvomi politikmi, dali si do trestného zákona, že keď nás ktorýkoľvek občan chce nahrať pri páchaní korupcie alebo trestného činu, musí nás dopredu na to upozorniť. Jednoducho dali do zákona a úplne absurdné ustanovenie a toto tam doteraz v trestnom zákone je. Bohužiaľ. Je to podľa mňa účelové na to, aby sa politici chránili pred takými kazisvetmi, ako som ja, pre štandardnú politickú scénu. Prepáčte, pán redaktor, skúsim dať dokončite, ale to nie sú tie isté situácie. Tým pádom, tuto je už tá základná chyba, hovorím aj na tom príklade Radoslava Procházku, ktorým povedal absurditu, že mal som najprv upozorniť, že si idem nahrávať. Ako normálny človek, keď toto premietne a pochopí, tak si povie, že do toho môže. Človek iba taký, ktorý chce kryť svoje prešlapy, také niečo môže povedať. Ale teda, keď sa ma pýtali, že prečo som teda na tú políciu neišiel, mal som byť vzorom možno pre občanov a podobne. V normálnych veciach, klasickej korupcie pri obchodných vzťahoch, odporúčam všetkým ľuďom, obraťme sa na políciu, obráťte sa na políciu. Ale tuto išlo o to, že ja som mal ísť za jedným kamarádom, aby konal proti druhému kamarádovi v politike. Mal som ísť de facto za Kaliňákom, aby konal proti svojmu kamarátovi Procházkovi a jednoducho nemal som dôveru. Ono sa hovorí, taká ľudová múdrosť je, že vrana v rane oči nevykole. A v tomto prípade podľa mňa to je dokonale a takto bohužiaľ slovenská politika funguje. Oni sa kryjú navzájom. Veľakrát sa hrízu ako cez médiá a podobne, ale keď už by malo ísť do tuého, že by niekto niekde mal na niečo doplatiť, tak sa radšej niečo uprace do šuflíka, lebo tak je to podľa nich správne. Môžem? A toto mi veľmi vadí na politike a preto som sa rozhodol s touto cestou. Áno, 100-krát som oľutoval, že som do toho išiel, ale 101-krát som si povedal, že ak by som teraz alebo vtedy zlyhal a nepokračoval ďalej v snahe dokázať trestné činy Radoslava Procházku, tak by som jednoducho zradil ľudí, ktorí ma vo voľbách volili. Keď ma raz volili za to, aby som politiku čistil, ja nemôžem dopustiť, aby sme vlastne politiku čistili špinou. To sa nedá. Ano. To nefunguje. Pán predseda, len opäť trošku to časovo nesedí, to, čo ste teraz práve povedali. Viete prečo? Neviem. Pretože hovoríte o období 2 týždne pred prvým kolom prezidentských volieb. Áno. Tam predsa, ak hovoríte o Kaliňákovi, mal Smer sociálna demokracia svojho kandidáta. A Radoslav Procházka bol predsa proti kandidátom kandidáta Smeru. To znamená, ak hovoríte o kamarátovi a kamarátovi, tak mi to nejako nesedí, pretože kamarátom, ak už hovoríme o kamarátoch, Roberta Kaliňáka je v tomto prípade Robert Fico, ktorý bol proti kandidátom Radoslava Procházku. Takže určite s nadšením, ak to teda sedí, to, čo vy hovoríte, aká je taká politika, by boli prijali takýto podnet a veľmi radi, možno by boli niečo podobné zaznamenali. Ale to je vaša logika, ktorú ja nechcem narušiť, len upozorňujem, že to nemá úplne presnú solidnosť. Hned, keď môžem, tak na to zareagujem.
Áno, bol som vystavený týmto úvahám. Tejto, ktorú som povedal, a potom tej druhej, ktorú vy ste povedali. A keď sa predstavíte, ja som opozične naladený. Som opozičný poslanec a môjim cieľom je vystrnadiť z politiky politické strany, ktoré Slovensko rozkradli, bohužiaľ. Smer a SNS. Prečo by som zase mal robiť, ak by teda platila tá druhá varianta, ktorú som si tiež kladol pred seba, že vlastne veľmi by im to pomohlo, aby teraz odstavili svojho politického konkurenta. A ešte by som pomohol Robertovi Ficovi, aby sa stal našim prezidentom. Ja som robil všetko preto, aby našim prezidentom nebol. A tak jednoducho nechcel som urobiť aj taký krok zase, ktorý by mu dramaticky pomohol. No čo vám potom ide? Ide vám o politiku, preto ide som vám sa rozhodoval, o tú pravdu, ktorú... Preto som sa rozhodoval a vyhodnotil som možnosť počkať, kým skončia predvolebné kampane a nevstúpiť vlastne manipulatívne do času predvolebnej kampane a zverejniť to vtedy. Sami vieme, a ja som vítal, že bola Gorila zverejnená. Na druhej strane treba si priznať, že zverejnenie Gorily zakývalo náladami v spoločnosti a ľudia možno, ktorí by inak išli voliť, zrazu voliť neišli. Potom banovali, že neišli voliť a toto som nechcel urobiť. Nechcel som jednoducho rozkývať tú náladu v spoločnosti, že zrazu si povedia, že v tej opozícii sú všetci zlí, ešte by zlomili palicu nad Kiskom a nakoniec ešte Kiska, ktorý vôbec za to nemohol, vôbec nemohol za Procházku, by doplatil na to, že aký je Procházka. Nebolo to skôr, tak som to vyhodnotil. Nebolo to skôr tým, že v tej nahrávke, ktorú už teraz poznáme v celku, boli aj vyjadrenia Radoslava Procházku, ktoré sú istým spôsobom, a opäť som sa na to pýtal aj v nasledujúcom rozhovore, také rozporuplné, čo sa týka práve súčasného prezidenta Andreja Kisku, jeho spolupráce s agentúrou Focus, jeho údajnej spojitosti s nejakým človekom v jednom z denníkov, kde mal teda tento človek v prospech neho masírovať verejnú mienku a tak ďalej. Pýtam sa to len preto, a spoločným menovateľom tých mojich otázok je teda, nekonali ste príliš účelovo? Nemalo to byť tá čistá, nepoškvrnená pravda, o ktorú staré deklarujete, o ktorú vám ide? Myslím si, že najlepší sudcovia sú ľudia. Ľudia rozhodnú a ja poprosím každého, kto sa snaží robiť si úsudok iba na základe možno takých letmých kusých informácií, každého jedného, kto ma chce posudzovať, nech sa vžije do mojej kože a predstaví si presne to, že je 18. február, 15. marca je prvé kolo volieb, má takúto informáciu k dispozícii, ako presne by sa zachoval, ak by bol v mojej koži. A ja pevne verím, že 90% z týchto ľudí by nakoniec dospelo k tomu, že by to urobili presne tak, ako ja. Počkali by, kým tie kampane prebehnú a potom by to zverejnili. Čo sa týka toho, že Radoslav Procházka tam ohováral Kisku, pre mňa to bola taká, by som povedal, taká druhorada informácia. Pripadalo mi to nechlapské z jeho strany, o to viacej mi to pripadalo také, by som povedal, trapné, keď ako potom sa, prepáčim, až pomaly do zadku mu strkala Andrej sem, Andrej tam. Ale zároveň som chápal, že prečo potom urobil tú akože podpornú tlačovku, kedy ho prichytil, neviem, či Kiska vlastne, prezident ho prichytil pri dverách, kedy už nemohol vlastne otvoriť kľúčku, tak nemohol utiecť z miestnosti. A keď som videl, že vlastne robí všetko preto, aby ho nepodporil, tak trošku jasné, že pre mňa to tak v súvislosti dávali, že keď ho hentam ohovára z toho, že vlastne manipuluje nejaké prieskumy, potom ho nechce podporiť. Takže možno je, áno, naozaj pravda, že asi bol ponúknuť svoju podporu Robertovi Ficovi po prvom kole. Dobre, koniec koncov, a to opäť vyplynie aj z záznamu, ktorý pustíme po našom rozhovore, kde je rozhovor medzi mnou a Radoslavom Procházkom. Ste nakoniec povedali to, čo hovorí on, že ľudia nakoniec nech si urobia svoj názor a ľudia nech rozhodnú. Dovolte mi ešte začať, a určite si spomeniete na tlačovú konferenciu, keď ste práve prvýkrát vyšli z tohto kauzu, som sa už vtedy vás pýtal, ako je to s vašim vzťahom k tej vašej bývalej firme, kedy ste boli jej majiteľom, konateľom, opravte ma, ak sa mýlim, Region Press. Zdá sa aj podľa tej nahrávky, teraz už celej a kompletnej, že stále tam máte pomerne veľké slovo, viete dohodnúť zľavu. Teraz v podstate by si niekto opäť to mohol vyložiť tak, že už v pozícii ústavného činiteľa stále riadite svoju firmu. Ešte k tej, vlastne na jednu vec som neodpovedal, súvisí to s týmto. Že keď aj teda by tu teraz niekto hovoril, že vlastne teraz bolo zverejnené niečo, čo vám možno nevyhovuje v tej nahrávke. Mm-hmm. Ja som úplne od samého začiatku, jak Radoslav Procházka povedal, že to je účelovo zostrihané, to je prestrihané tak, aby je tam manipulované a pol na pol bolo inak povedané a podobne. Som ho žiadal 10 mesiacov de facto, intenzívne samozrejme tie prvé mesiace, aby mi dovolil zverejniť nahrávku. Tej sa mi vyhrážal, že spáchám trestný čin a v žiadnom prípade to nedovoluje mi zverejniť, akože jednoducho nesúhlasil. Ale ja by som nežiadal ho, aby sa zverejnila celá nahrávka, ak by som mal pocit, že tam je niečo, čo by bolo vlastne v nejakým zásadnom, môj zásadný neprospech. Čo sa týka toho vzťahu mojeho vlastne k našej rodinnej firme Region Press SRO,
Ten vzťah je taký, by som povedal, opičí, materský. Ako tretiak alebo štvrtak, ako štvrtak na vysokej škole som dostal nápad, založil som firmu. Ako piatak som mu zamestnával 2000 ľudí a tých 2000 ľudí vlastne tá firma má dodnes ako zamestnancov. A ja som 5 rokov tú firmu úplne zavrhol. V najväčšej kríze som ich nechal na pospas osudu, lebo som sa začal venovať politike. A keď vidím, že vlastne mnohí klienti opustili, ako neinzerujú kvôli tomu, lebo som v politike, a že som vlastne svojím vstupom dramaticky ublížil našej rodinnej firme a de facto tým 2000 zamestnancom, ktorých zamestnanie je ohrozené, tak keď ma požiadali o pomoc, aby som im pomohol v niektorých veciach, tak som im s radosťou pomohol. A aby sme boli úprimní, aby sme boli čestní vlastne voči ľuďom, tak musím povedať, že zákon nezakazuje poslancovi Národnej rady vykonávať aj 1000 rozličných zamestnaní. Nesmie robiť jednu jedinú vec, také zamestnanie v úvodzovkách konateľa firmy. A aj z tej samotnej nahrávky je zrejmé, že 2 či 3 krát tam hovorím, že v tejto veci musíme sa pýtať konateľa, lebo on bude za to zodpovedný. Čiže jednoducho nikdy som neprekročil právo moci konateľa a nesnažil som sa rozhodnúť vo veciach, ktoré spadali do kompetencií konateľa. Čiže na základe toho myslím si, že možno aj konala generálna prokurátora. Dá sa mi, že niekto nejaký podnet na mňa vtedy vlastne dával pred rokom a uzavreli to, že jednoducho nič som nespáchal, lebo jednoducho zákon v tomto prípade najmenej porušený nebol. A hovorím aj do budúcna, keď mne bude záležať veľmi na tých 2000 ľuďoch, ktorých vlastne Región Press živí. A z toho je absolútna väčšina mladých študentov, ktorí pomáhajú svojim rodičom, ktorí sú nezamestnaní, roznášajú noviny do schránok. A keď budem vidieť, že sú jednoducho v úzkých, tak áno, pôjdem im pomáhať so všetkou svojou oddanosťou voči tomu, lebo naozaj mám voči tomu materský vzťah. Pred 17. alebo 18. rokmi tú firmu som zakladal a som na to hrdý. No viete, len sám hovoríte o tom a opäť ide tu teraz o to, čo vyčítate aj Radoslavovi Procházkovi. On, ako keby sa chcel, to je vo vašom ponímaní zrejme, alebo takto ja chápem, správať dostatočne formálne, správne na to, aby teda vykázal nejaké tie čísla, ktoré budú v poriadku, ale zase chcel aj sám sebe pomôcť nejakým spôsobom a aj tam to malo sedieť, aj tuto to malo mať úspech. Vy teraz hovoríte, že teda musí byť zabezpečené to, aby človek nebol konateľom, ale v podstate ako keby ste konali v tej firme, lebo kto iný má právo dohodnúť nejakú zľavu, kto iný má právo hovoriť o tom, kde bude umiestnená, na ktorej stránke inzercia, to všetko sa tam preberá, plus to som si nemohol nevšimnúť. Ide teda, ja som tie vaše noviny, priznám sa, nikdy nečítal, možno mi dáte nejaký výtlačok nahliadnutiu, ale chápem to tak, že ide o inzertné noviny, napriek tomu ste tam hovorili aj o nejakom dokonca PR článku, ktorý mala absolvovať manželka pána Procházku, to takisto ste teda navrhovali alebo nejakým spôsobom konzultovali vy, dokonca o zľave pre SAS, ak si správne pamätám, o ktorej nemali vedieť ani vaši obchodníci, pretože už presahovala istú hranicu, ktorú ste mali s nimi dohodnutú, čo je ďalší teda fakt. Takže čo vlastne ten konateľ? Je to len na papieri, že niekto je napísaný ako konateľ, alebo je konateľ ten, kto koná v tej firme, dohaduje zľavy, dohaduje PR články? Ja si ešte raz hovorím. Vážim si na tejto redakcie na vás, že sa snažíte ísť faktograficky a na Slovensku platia nejaké zákony a zároveň viem, že mnoho ľudí nepodniká. Mnoho ľudí iba zamestnancami a nepodnikali nikde, nikdy. A nevedia sa ani predstaviť, čo to vlastne vydavateľstvo je, ako to funguje. Vy ste si kladli dve otázky na začiatok. Kto iný má právo rozhodnúť o nejakej výške zľavy? Kto iný má právo rozhodnúť o umiestnení inzercií ako konateľ? No v Región Presse takéto právo má každý jeden z obchodných zástupcov a tých obchodných zástupcov je tam 80. Čiže 80 ľudí má právomoc dohodnúť inzerciu s klientom, dohodnúť s ním výšku zľavy, dohodnúť umiestnenie inzercie. Čiže preto som hovorím, že ja som nerobil nič neštandardné, čo by bolo v právomoci konateľa. Robil som iba veci, ktoré sú v právomoci obchodného zástupcu, ale nie s tým, že ja by som prišiel a klopal by som na chrbát Radoslava Procházku, ale presne opačne, Radoslav Procházka prišiel za mnou: Igor, chcel by som sa s tebou pobaviť o inzercii v Región Presse, či by si mi niečo nepomohol, nevybavil a podobne. Takže vy ste oficiálnym obchodným zástupcom Región Presse teraz? Nie som oficiálnym obchodným zástupcom. Za posledný rok som sa venoval Región Presse, bohužiaľ, možno dokopy asi 2 hodiny, čo ma veľmi mrzí. A možno znova zase príde obdobie, že budem sa musieť trošku viacej venovať, aby som neohrozil, aby som nedopustil, aby tá firma jednoducho klakla na kolená, skrachovala a prepustili by sme 2000 ľudí. Ja sa naozaj veľmi vážim tých 15, 16, 17 ročných študentov, ktorí v podstate to majú ako prvé zamestnanie, že roznášajú, a to je morda robota, tie noviny do schránok, a pomáhajú takto vlastne svojim rodičom, ktorí sú v núdzi. No dobré, ale teraz akej pozície ste chceli dohadovať tie zľavy?
pomáhal som, vás oslovil ma Radoslav Procházka, ja teraz nebudem sa tu hrať na farizeja, že poviem, že vieš čo, Rado, ja teraz vôbec neviem, ja ti neviem poradiť v tom, že ako by si si tú inzerciu mohol dať. Chod za konateľom, dohodni si, ja s tým nič nemám. Prečo za konateľom? Za prvým najbližším obchodným zástupcom. Alebo za obchodným zástupcom. Ale ja som preddohodol niečo s Radoslavom Procházkom, všetko ostatné následne som ich odkázal, ani neviem na ktorého obchodného zástupcu a spoločne si to uzavreli z mluvy, že jednoducho dotiahli všetko tak, ako ten obchodný prípad dotiahnutý má byť. Mhm. Ale ja som sa nesnažil tam teraz hrať pred ním akože divadlo. Ja som jednoducho není farizej v politike a keď som 15 rokov alebo 17 rokov som s tým žil a viem presne, že mu poradiť, že čo možno je dobré a ono z tej nahrávky to je vidieť. Ja som mu nechcel ublížiť. Keď som si chcel dať polstranový inzerát, ja som povedal, že vieš čo, daj si radšej za tie isté peniaze dvakrát menší inzerát, ale budeš to mať dvakrát. Budeš to mať vždycky lepšie, dvakrát oslovíšte domácnosti. Keď ma požiadal, že by tam chcel aj nejak propagovať svoju manželku, lebo teda idú prezidentské voľby, tak som povedal, dobre, skúsme to vymysleť. Vymýšľal som pre neho tú najlepšiu možnú formu. Nesnažil som sa voči nemu správať, akože teda, že by som od neho si pýtal nejaké peniaze navyše. Čo on povedal, že chce dať, to som mu povedal, koľko to stojí. Čiže ani raz som nevystupoval tam vlastne aktívne, že by som sa mu snažil z neho vytiahnuť nejaké peniaze a podobne. Ale ešte raz hovorím, aby sme boli dôslední a zadozučinili pravde. Dnešný zákon je napísaný tak, že poslanec môže mať aj 1000 rozličných zamestnaní. Nesmie byť len konateľ obchodnej spoločnosti. Na papieri. To nejdeš na papieri. Akože konateľ koná v mene spoločnosti. Konateľ koná v mene spoločnosti pred zákonom. Zákon presne hovorí, čo vlastne konateľ má, aké právomoci, ale aj akú zodpovednosť. Uh-huh. A ja som aj v tej nahrávke trikrát povedal, toto sú jednoducho už právomoci konateľa, musíme sa jeho opýtať, či s tým bude súhlasiť, lebo on berie to riziko na seba. A keď ste dohadovali tú zľavu pre SAS? To isté naoslovil takisto aj Jozef Kolár pred eurovoľbami. Igor, ty tam viem s tým Región Pressom, poraď mi, čo si mám, aký inzerát dať, dohodni mi tam, odkáž ma na nejakého obchodníka. Urobil som to, ešte raz hovorím, ja nie som farizej, teraz by som sa zrazu tváril, že nie. Prečo? Neviem, v tej nahrávke, aspoň v tom prepise je napísané, že tam ste sa to snažili dohodnúť tak, aby o tom vaši obchodníci nevedeli. Ale dobre, už každý si to môže prečítať. A možno ešte jedna otázočka, ktorá asi mala predchádzať všetkým týmto ostatným, a teraz nemyslím len v tejto relácii, ale myslím aj v čase, keď ste prvýkrát vyšli s touto kauzou. Čo sa vlastne zrealizovalo z tejto vašej dohody medzi vami a Radoslavom Procházkom, respektíve dobre, medzi Región Pressom a Radoslavom Procházkom, aby som vás tam nevťahoval. On si potom reálne nejakú inzerciu vás kúpil, zaplatil, akým spôsobom, koľko toho bolo? Áno, ono to bolo vtedy povedané, vlastne pred tým rokom, uznávam, že ľudia to už nemusia pamätať. Ja neviem, či to bolo za 16 000 eur, alebo koľko tuším z DPH, alebo približne taká nejaká suma. Tá inzercia, keďže som odmietol to, že Radoslav Procházka to chcel platiť pol na pol, potom hovoril, že vlastne 90% nemá problém, aby bolo bez dokladu. Keď som to odmietol, tak ako jemu už bolo trápne z toho vycúvať, tak potom prijal tie podmienky, že jednoducho bude to riadne, normálne na doklade, s DPH-čkou, so všetkým cakom prásk. A zaplatil z účtu na účet alebo v hotovosti? No to bol vlastne vtedy tá kauza, ktorá vyšla, že on hovoril, že všetky vlastne príjmy a výdavky on má na transparentnom účte, ľudia to môžu vidieť a zrazu vtedy sa došlo na to, že vlastne tá faktúra pre Region Press bola platená vkladom priamo na účet Region Pressu, čiže aby obišli transparentný účet. Takže to vlastne vtedy pred tým rokom po zverejnení vlastne celej tej kauzy vyšlo na povrch a vtedy on vlastne spovedal tú takú svoju známu vetu, že zhulákal som chalanov. Čiže zvalil tú vinu na tých svojich najbližších spolupracovníkov, čo nebolo teda príliš chlapské a hokejovo chlapské. Dobre, apropo hokej, ten už v súčasnosti hýbe Slovenskom, ako ste povedali. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že si našli čas a priestor pre divákov televízie Teatry. Ďakujem veľmi pekne a pevne verím, že tým, že tejto kauzy sa budú rozhodovať v budúcich voľbách. Dámy a páni, ja ešte vás upozorním, v ďalšej časti dnešnej témy dňa si budete môcť pozrieť na rovnakú tému rozhovor s Radoslavom Procházkom, ktorý sme zaznamenali niekoľko málo hodín pred začiatkom dnešnej témy dňa. O malú chvíľu sme späť. V satelitnom spojení sme v tejto chvíli s predsedom strany Sieť Radoslavom Procházkom. Príjemný večer. Pekný večer prajem, dobrý deň. Pán Procházka, ako vo všeobecnosti, to je prvá otázka, hodnotíte fakt, že bola zverejnená celá nahrávka vášho rozhovoru s Igorom Matovičom? Ja som celkom rád. Aj preto som pred vyše mesiacom povedal, že niekto ide celé von. Z dvoch dôvodov, ten prvý, ľudia sa dozvedeli pravdu o podstatnej veci, na rozdiel od maklera,
Juraja Širokého, ktorý tu dnes pôsobí ako premiér Slovenskej republiky. Ja som sa prihlásil k vlastnému hlasu, nezaprel som ho a na rozdiel od neho ja nemám žiadne záväzky voči bohatým špekulantom. Takže som slobodný a v tej verejnej službe môžem urobiť to, na čo si myslím, že by ona mala slúžiť. A ten druhý dôvod spočíva v tom, že vo zvyšku toho obdobia dovolieb sa môžeme sústrediť na to, prečo sme všetci do siete prišli. A to je príprava dobrého plánu pre ľudí a podstatou nášho plánu je štát, ktorý funguje. Lebo dnes nám kolabuje zdravotníctvo, školstvo prešlapuje na mieste. Každý týždeň sa dozvedáme, koľko ďalších našich spoločných peňazí si uchmatli schránkové firmy. Preto ten plán, náš plán dobrej služby ľuďom obsahuje hmotnú zodpovednosť politikov, obsahuje zákaz schránkových firiem v dotyku s verejnými peniazmi. A na toto sa môžeme sústrediť a ponúknuť ľuďom slušnú perspektívu. No, ale v tomto garde, v tomto zmysle, ak sa pozrieme na tú nahrávku a jej obsah, ako keby ste hovorili, že aj zlá reklama je reklama, ale to už je možno aj ten mladší duch a nové chápanie celkovo verbálnej a masovo-komunikačnej komunikácie. Zatiaľ nie je známe, pán Procházka, pane kto vlastne... Prepačte, hej, ja počujem, ale tam nie je žiadna zlá reklama pre sieť. Ale vôbec žiadna. No dobre. Naopak. Samozrejme, z vášho pohľadu to môže tak vyzerať. Niekto, napríklad Igor Matovič, si myslí úplne niečo iné. Ja som to aj tak vo svojom úvodnom slove uvádzal. Zatiaľ nie je známe, pán Procházka, kto vlastne tú nahrávku zverejnil, pretože sa obviňujete navzájom. Pán Matovič tvrdí, že bola v vyšetrovacom spise, odtiaľ ste si ju mohli zobrať. On sám teda sa zatiaľ k tomu zverejneniu nehlási. Aká je vaša verzia? Ja vôbec nikoho neobviňujem. Ja som povedal, že mne je jedno, kto to dal von. Ja som na to dal súhlas. A tá predstava, že to bolo v nejakom spise, je úplne nekompetentná, pretože on odovzdal tú náhrávku orgánom činným v trestnom konaní až potom, ako ja som už nebol v žiadnom procesnom postavení. Takže ja som k nej počas celého priebehu toho konania nemal vôbec prístup. Ja som možno posledný v štáte, ku ktorému sa dostane, ale ja som ju nemal. A je mi jedno, že kto to dal von, však viete, no, čo sa teraz mesiac dialo na Slovensku. Áno, pozorne sledujeme. A čo sa deje znova, však... No. Samozrejme, sledujeme dianie v spravodajskej televízii takmer nepretržite. Ľudia majú vlastný rozum a spravia si najlepšie úsudok, že komu o čo ide, ale... Ešte raz, ja som s tým úplne uzrozumený a ja som nemal z toho žiadne obavy, preto som aj hovoril pred vyše mesiacom. Nech majú ľudia možnosť urobiť si vlastný úsudok, spoznať celú pravdu, majú vlastný rozum a zariadia sa podľa neho. No ale práve preto, pán Procházka, že sledujeme kontinuálne naozaj to dianie a zaznamenávame jednotlivé výroky politikov, musím povedať, že ste nám ponúkali v postupom času rôzne verzie toho, čo sa odohralo medzi vami a pánom Matovičom. Prečo ste to robili? Ja? To myslíte teraz vážne, pán redaktor? Tak najprv Igor Matovič... Vedeli by ste mi popísať rozdiely v tých verziách? Najprv pán Matovič vystúpil s tým, že bol taký rozhovor... Potom ste vypovedali, že taký rozhovor nebol, potom on povedal, že tú nahrávku má, potom ste pripustili, že dobre, tak keď taká nahrávka existuje, tak potom aj taký rozhovor mohol byť, boli tam rôzne vysvetlenia toho, čo malo znamenať pol na pol a tak ďalej, aj verejnosť to mala možnosť sledovať. Mala, pán redaktor, ale ja som hovoril od začiatku to isté a tá nahrávka to preukázala. Ja som tam neprišiel od neho žiadať inzerciu bez bločku, ja som prišiel žiadať zľavu a umiestnenie na zadnej strane toho jeho firemného dvojtýždenníka alebo týždenníka, neviem presne, ako to má periodicitu. A to potvrdila tá nahrávka. Čiže s otázkou, prečo prišiel niekto s piatimi verziami, treba položiť človeku, ktorý s piatimi verziami chodí pravidelne v každej jednej veci. Ak by to tak bolo, ako ste teraz práve povedali, že ste si prišli len vypýtať nejakú zľavu, tak by to netrvalo 70 minút, mohlo by to byť stretnutie na 5 minút. Faktom ale je, že tá nahrávka tých 70 minút má a nerozprávali ste sa len o zľave. Rozprávali ste sa aj o rôznych nuansách politického vývoja. Mohli by ste konkretizovať, ktorá časť vášho vyjadrenia
k prezidentovi Kiskovi bola klebetou, tak ste dnes povedali na tlačovej konferencii. Tá o financiách z Dobrého Aniela, zmienka o teda tzv. Spolupráci s agentúrou Focus, alebo to, že prezident Kiska mal v denníku SME človeka, ktorý masíroval verejnú mienku? To bol rozhovor vo veľmi vypetom čase, 3 týždne pred koncom prezidentskej kampane, a ja som mal príležitosť sa pánovi prezidentovi Kiskovi medzi štyrmi očami ospravedlniť za to, že klebety, ktoré ku mne dorazili, som v rozhovore určenom len pre jedny uši reprodukoval ďalej. On to ospravedlnenie veľkoryso prijal a tie vzťahy zostávajú srdečné. No len ste tam spomenuli aj iných ľudí, napríklad niekoho z denníka SME, respektíve teraz neviem, či je v tej skupine, ktorá už z toho denníka odišla, to znamená, tam sa budete ospravedlňovať tiež, alebo ste to vymysleli, alebo to sa nepreukázalo? Nemám za čo. To vôbec nie je dôvod akože ísť do takýchto detailov. Ešte raz, ľudia majú dosť rozumu na to, aby si spravili úsudok, o čo v tom rozhovore išlo, kedy bol vedený, s akým cieľom, a ja príjmem od nich akýkoľvek ortiel, veď preto som povedal, nech si môžu spraviť vlastný názor. Takže ani smerom k agentúre Focus neprídu už, lebo prezidentovi Kiskovi ste sa ospravedlnili podľa vlastných slov, čo sa týka denníka SME a agentúry Focus? Podľa mňa je úplne legitimné spolupracovať s prieskumnou agentúrou. Ja som to rozhodnutie pána prezidenta ocenil ako, že to bolo dobré strategické rozhodnutie, že spolupracoval s nejakou prieskumnou agentúrou. Potrebujete dáta. Ja som na to nemal prostriedky, ja som tie dáta k dispozícii nemal, ale podľa mňa to je akože úplne legitimné, že tu takáto spolupráca bola a priniesla ovocie, a tak to jednoducho chodí. Ako všetko je v poriadku. No dobre, ale keď sa teraz pozrieme ešte na tú druhú stranu, tak asi nie je v poriadku, ak tvrdíte o nejakom médiu, že masíruje verejnú mienku v niekoho prospech. Čo robia médiá? No ponúkajú svoj názor. To tiež úplne legitimné. Veď vy ste tiež mienkotvorné médium. Aj printy sú mnohé mienkotvorné. A ponúkajú verejnosti svoj pohľad na svet a na politiku. Úplne v pohode. Takže za tými tvrdeniami si stojíte? Za tým, že som bol s pánom prezidentom a ospravedlnil som sa mu, že tie klebety, ktoré ku mne dorazili, že som ich v súkromnom rozhovore určenom len pre jedny uši, že som ich reprodukoval, áno, stojím si za tým. Nie, myslel som skôr... A viacej k tomu absolútne nevidím dôvod čokoľvek rozoberať, lebo naozaj dovolte ľuďom spraviť si vlastný úsudok. Ja im nebudem teraz podsúvať moju interpretáciu. Bolo nefér. Na čo by to potom celé bolo, že si to môžu pozrieť sami, keby som im ja teraz hovoril, toto si o tom máte myslieť. Nie, urobte si vlastný názor. To samozrejme si naši diváci, ktorí sú dostatočne kompetentní, aj urobia. Skôr som mal na mysli tie dve ďalšie presne pasáže, tak. Čo sa týka agentúry Focus a toho masírovania verejnej mienky. Či tam teda ešte podniknete nejaké kroky a budete vysvetľovať tieto svoje tvrdenia, alebo nie. Ak ste sa teda ospravedlnili prezidentovi Kiskovi, spomínali ste tam ďalšie dva subjekty, Focus a SME? Nie, nebudem. Ďakujem pekne. Existuje už vo veci nahrávky nejaké rozhodnutie širšieho predsedníctva alebo orgánu strany Sieť? Predsa len v minulosti sme videli iné politické strany pri takýchto záležitostiach. Niekedy prehodnocovali svoju taktiku, došlo v niekoľkých prípadoch dokonca k výmenám volebných lídrov. Uvažovala aj strana Sieť nad niečím podobným? Presne naopak. Sieť to vníma ako očistenie od tých nepravdivých obvinení. Ja už to bol tuším 30. marec, čo som povedal, že pokojne si to ľudia pozrite celé. Mňa tam nič zásadným spôsobom neohrozuje, ale mrzí ma, že som ten rozhovor viedol a že som ho viedol tým spôsobom. Odvtedy napríklad sa zdvojnásobil počet záujemcov členstvo v Sieti. A dnes mi od rana chodia podporné SMS-ky, facebookové odkazy a také akože virtuálne potlapkania po pleci. Ideš, dáme to. Čiže naopak. Ako mám pocit, že skôr je taká úľava, nasadenie, odhodlanie, pretože ten plán, ktorý chceme presadiť,
Ten nás spája. Hmotná zodpovednosť politikov, zákaz chránkových firiem, rodičovské konto, lepšie rozvojové príležitosti pre regióny. To je to, na čom pracujeme, čo nás spája, čo je podstatou našej ambície. A sme radi, že gaz dá siete, že o ňom ľudia vedia, že ide do toho ako ich človek, nie ako bábka nejakých bohatých špekulantov. Vychádzal som aj z toho vizuálneho dojmu, ktorý bol na vašej tlačovej konferencii. Stali ste tam sám, nestali za vami členovia širšieho predsedníctva, preto som sa na to pýtal. Dovolte mi ďalšiu otázku. Ľubomír Galko... Veliteľ patrí na boisko, pán redaktor, a nemôže sa, ako viete, tak sú samozrejme, poznáte to z parlamentu, že tam máte tie 40-členné, alebo niekedy 60-členné, alebo 8-členné tlačovky, ale... Môžete sa spýtať kohokoľvek z predsedníctva. Tá podpora je veľmi silná. My sme úplne jednotní, pretože naozaj nás spája presvedčenie, že Slovensko potrebuje generačnú výmenu verejnej služby, že potrebuje novú repre, ktorá nebude slúžiť finančným skupinám, ale ľuďom, ktorí ten štát držia nad vodou a na ktorých schránková vláda zabudla. Ako keby som už tieto slova počul aj z iných úst a keď položím ďalšiu otázku, tak mi to evokuje možno iné nové strany, ktoré v minulosti vznikali. Napríklad Ľubomír Galko sa dnes vyjadril, že po zverejnení nahrávky zostali pochybnosti ohľadne financovania vašej prezidentskej kampane. Viete zdokladovať každý použitý, a teraz ho citujem, cent a jeho pôvod, tak ako to požaduje podpredseda SAS? Samozrejme, už som to urobil. Ak si to za ten rok pán podpredseda nevšimol, tak môže mu niekto poslať všetky linky a myslím si, že na webe je správa od auditora. To bola moja povinnosť, zákonná aj idúca nad rámec zákona, etická. Ja som mu splnil v plnom rozsahu. No, tam je práve rozpor a ten sa opäť týka vašich vyjadrení, ktoré boli zverejnené. Vy ste tie vyjadrenia nepopreli. Medzi 120 zhruba 3000 eur, ktoré ste vykázali oficiálne a zhruba o 500 až 600 tisícoch eur, ktoré spomínate v tej nahrávke. Mne je jasné, že sú možné aj náklady pred oficiálnou prezidentskou kampaňou, ale tie ste tiež nedeklarovali. Ako to teda vlastne je? Neviem, prečo sa vám to tak často stáva, že máte falošnú premisu v otázke, pretože myslím, že nejakých 269 alebo 270 tisíc boli tie celkové náklady, 123 bolo len za posledných 15 dní. A vo vašej televízii som opakovane hovoril, že v rozhovore, ktorý chcete mať čím skôr za sebou, a kto, kde ste si prišli vypýtať dve veci, ktoré už ste dostali, tak som jednoducho za prvé použil nepresný odhad z brucha a za druhé vysvetlil som opakovane a na to sú takisto rôzne aj incidenčné, aj klinické dôkazy, že som musel svoju kampaň kvôli nedostatku finančných prostriedkov významne okresať. Tomu sa dá rozumieť. No, ja nevychádzam z nejakých nesprávnych premis. Vychádzam z toho, čo ste povedali v tom rozhovore. Ak to zdôvodňujete nejakým momentálnym rozpoložením, dobre. Je tam ale aj zmienka o nejakých 50 tisícoch, ktoré ste mali vyzbierať od nejakých ľudí. Ako ste zdokladovali tieto peniaze? Kto boli tí ľudia, ktorí ich či už zbierali, alebo poskytli? Boli to fyzické osoby a poskytli mi cez tzv. Crowdfunding prostriedky na transparentný účet. V čase, kedy som hovoril s pánom poslancom Matovičom, opäť z brucha odhad, tých peňazí od ľudí, ktorí podporovali moje úsilie v prezidentskej kampani, bolo niečo cez 50 tisíc eur. To znamená, to je v tých oficiálnych číslach, ktoré ste vykázali ministerstvu financií, ako peniaze oficiálne vynaložené na kampaň? To sa tam dá skontrolovať, že to prišlo od individuálnych... Áno, samozrejme. Osôb. A ako ste... Áno, samozrejme. Napokon zoznam tých ľudí, ktorí mi poskytli peniaze cez transparentný účet, bol predmetom relatívne podrobného záujmu médií. Takže toto ste si už prešli a to sú ľudia, ktorí mi niektorí poslali.
5, niektorí 200, niektorí 1000 eur. Chcete to teda, je crowdfunding. Uh-huh. Chcete ešte nejakým spôsobom meniť alebo upravovať tie údaje, ktoré ste poskytli ministerstvu financií? Ja si viem predstaviť, že po tom, čo táto nahrávka uzrala svetlo sveta, tak je možné, že aj ministerstvo financií ešte raz sa pozrie na tie čísla, ktoré ste predložili, alebo už sú tie čísla z vášho pohľadu perfektné a nemáte na nich čo meniť? No, ak by auditor nedal pečiatku pod ten výkaz, tak samozrejme by bol dôvod, ale to neurobil zatiaľ doteraz nikto, neviem, či to ešte niekto zopakuje, že si dá svoje náklady a výdavky zhodnotiť auditorovi, ktorý podlieha dozoru nezávislého kontrolného úradu. Ja som to urobil. S výsledkom čistý. Pán Procházka, veľmi pekne ďakujem za to, že ste si našli čas pre divákov televízie TA3 a želám ešte príjemný večer. Kedykoľvek. Ďakujem aj ja. Pekný večer všetkým divákom. Dovidenia. Dámy a páni, toľko záznam môjho rozhovoru s Radoslavom Procházkom niekoľko hodín pred začiatkom živého vysielania dnešnej témy dňa. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Toľko z dnešnej témy dňa. Uvidíme sa opäť zajtra. Dovidenia.